Aj tento rok sa rozhodli mladí ľudia z hnutia Focolare zorganizovať pre rómske deti v Kecerovciach letnú školu. Táto letná škola trvá 3 dní, stredu, štvrtok a piatok. Každý deň má u detí pestrý program, ktorý pripravili animátori, napríklad ako kocka lásky, ktorá sa hádže každé ráno. Rómske deti si tento tábor veľmi pochvaľujú a sú radi, že už 3. rok sa otvorili dvere školy cez prázdniny. Dnešná kocka lásky je Milujem druhého. Bol som sa pýtať deti, ako to berú. Máme si navzájom pomáhať. Kocka lásky dobre. Kocka lásky je pre mňa dobrá. Ak sa ale pýtate, ako sa animátori dostali k takémuto táboru, pozrite si nasledujúcu anketu. Tak spoznala som vlastne týchto ľudí skrz môjho priateľa, ale taktiež sa rada venujem deťom. Mňa strašne baví takto pomáhať deťom, sa zabaviť s nimi, hej, a proste vidíš na tých deťoch, že ich to baví. Vlastne cez hnutie Focolare, tam vlastne to bolo propagované, tento projekt, a je to veľmi milý projekt a vlastne taká, že keď to stihnem, tak by som mala veľmi rada. A čo máš na tábore najradšej? Tie deti. Je to taký highlight celého toho tábora a aj keď vyzerá, že tie deti sú moc živé, oni vedia dať také neskutočné množstvo energie. My sme začali 3 rokmi a nápad bol, že v celom svete sme urobili také akcie ako v rámci hnutia Focolare mladých. Po tej prvej skúsenosti o tom, čo hovorila Marika, počuli sme, že to je akcia potrebná a decká z roku na rok sa tešia na nás. Dokopy je animátorov v tejto letnej škole 28 a koordinátorov je 5. Ja som sa ale bol pýtať jednej koordinátorky Sofii, ako tento projekt vedela zorganizovať. Čo ma k tomu viedlo, tak taká radosť týmto deťom, lebo bola som tu už minulý rok ako prvýkrát na takomto tábore a sa mi to veľmi páčilo. Naozaj som prišla z toho domov taká povzbudená, ma to dosť inšpirovalo, že aj na bakalárskú prácu, čo budem na budúci rok robiť. A takže chcem tu byť pre tie deti, chcem im tu pomôcť, chcem im nejako spríjemniť ten čas tuto. Prečo práve Kecerovce a nie niekde, čo ja viem, okolo tvojho bydliska? Prečo práve tu na východe? Lebo tento rok je to už 3. krát, taká tradícia a vlastne nás sem zavolala pani riaditeľka tejto školy. Nás poprosila nás mladých z hnutia Focolare, aby sme jej tu tak pomohli a teda tak potešili tie decká a vymysleli im program na leto. Keď som prišiel do farnosti, tak sme hľadali, ako prepojiť medzi školou a prepojenie a farnosťou. Takže títo mladí, ktorí prichádzajú, tak dobrovoľníci, ktorí prídu z hnutia Focolare, prídu a budujú spoločenstvo a takto tie deti ukazujú deťom, že je možné slúžiť, aj budovať niečo, aj to evanjelium, ktoré je potom žité, je konkrétne každý deň, je to potrebné takto im dať zažiť. Hnutie plánuje urobiť letnú školu v Kecerovciach aj budúci rok. Ak by ste chceli podporiť toto hnutie a podporiť tak aj tieto letné školy, tak Milodary, hnutie, ale aj škola rada privíta. Pre Mišak Média, Michal Forgáč.